Čo škola teda? No čo škola, no škola končí zajtra vlastne, takže škola nič. Ale od septembra začína vlastne stredná škola, to je nová etapa môjho života a to, na to sa už veľmi, veľmi teším, keďže to bude v zahraničí, vlastne bude to v Brne. Aká to je škola? Filmová, strední škola umelecko-manažerská. Čo z teba bude? Umelec, manažer? Režisér. Nakrútiš takýto seriál, ako sú naši, alebo čo je tvoj plán? Chcel som povedať, že lepší, ale nechcem uraziť režiséra, s ktorým sa dobre poznal, takže aspoň tak dobrý, ako boli naši. Dúfam. Treba mať vysokú latku. Hej, treba strieľať vysoko. Dobre, tak si spokojný s týmto výberom, alebo chcel si ešte na nejakú inú školu? Ja som veľmi spokojný. Toto bola, proste na túto som sa chcel najviac dostať a teda som rád, že som sa tam dostal. Už som na druhú ani nepozeral. Tvoj život naberie nový zmysel? Zmysel, no, tak neviem, jak to mám ináč nazvať. Tiež do Brna, takže s Maxikom sa tu vidíme na nejakom dobrom českom pive. takže tak. A na čo ideš? Idem na Newton College a je to vlastne odbor. Ešte som si nerozhodol, že či pôjdem na management a psychológiu, alebo pôjdem na digitálny marketing. To je celkom zaujímavé, nie? Čo z teba bude to? No, mňa to baví. čo zo mňa bude? No tak dúfam, že niečo. Neviem, ja chcem byť v budúcnosti iba spokojný a šťastný, to je úplne jedno, čo budem robiť. Škola zostáva to istá. A skončil som akože tak, že celkom som sa na to, no, dobre. Snažil som sa, ale mohol som sa viac, ale v pohode to dopadlo všetko, takže čo?